Milý kočiš. Dnes by sme sa chceli trošku povoziť, je ten koč. Vyčistený a kobylky, že sa ne. Koč. Je pripravený, môžem vyraziť. A tak ten koč. S nevestou a ženíkom si to valia peknou skalicou. A valia si to tu na cez námestie a potom tam zabočia na tú potočnú ulicu a prechádzajú potom za otočia, tam okolo autobuska, prejdú cez kruh až okolo pily, prejdú tam až okolo mestského úradu, zasa cez námestie na Kráľovskú a tak ďalej a tak ďalej. A jak tam tie kobylky bežia po tej skalickej hrbolatej ceste